Takže dámy a páni, máme tu prvú dámu, vybojím, aký ten Latkovský, vaše meno? Katarína, takže aby ste sa nepošvihli, toto je bránka, držali ste už niekedy hokejku v ruke? Nie, všetko raz musí začať. Tam je tá brána, snažte sa ju trafiť a niekde do stredu, takže 3 pokusy pre vás, nech sa páči. Katarína! A je prvý pokus, áno, nebolo to na prvý pokus komu až také zlé, ideme druhýkrát sa snažiť trafiť. Katarína! Dáva gól! Katarína do tretice, presne podľa tohto postupu. Takže Katarína. Ide napätia. Jaha! Nevadí Katarína. Bola ste raz úspešná, poďte ďalej, aby ste sa nepošvihli. Ideme na pánov. Samozrejme dámy a deti do 15 rokov súťažia od názvu modrej čiary. Toto je. Jaro, nech sa páči, 3 pokusy. Katarína zatiaľ raz úspešná, takže uvidíme, ako to bude vyzerať s Jarom. Jaro zvolil tzv. Curlingovú techniku, ale nedošlo to nám. Mali by sme to tam poznamenať predtým, takže Jaro druhýkrát. Áno, opäť curlingová technika a Jaro prvýkrát úspešný. Jaro do tretice, presne týmto systémom. A vedľa, nevadí, takže stále zatiaľ vyrovnaný stav. S Katarínou tretí je Maťo, takže Maťo takisto 3 pokusy, nech sa páči. Maťo sa s tým veľmi nepáral. Poďme na to, Maťo, druhý pokus. Má do tretice, nech sa páči. Maťo do tretice, takže máme tu opäť rozstrel. Katarína, budete to musieť ešte absolvovať raz so mnou, foďte. Spoločnými silami verím, že nespadneme. Takže opäť 3 pokusy aj pre Katarínku. Opäť. Všetci ste nás trafili, takže musíme to nejakým spôsobom rozriešiť. Takže poďme na to. Prvá strela. Poďme. Prvá strela. Druhá strela. Tu máte druhý buk. No, ono nám ten buk uteká, čo? To je hrozné. Takže Katarínka, druhý pokus. Poďme rýchlo na to. Druhý pokus. Úspešný. No a do tretice, kde máme tretí buk. Takže Katarínka, poďte, tu máme tretí buk. Opäť raz úspešná. A jednoducho, dvakrát úspešná. Výborne, Katarínka. No uvidím, ako odpovedia chlapci. Tí sú na tom rovnako, zatiaľ ste na prvom mieste, priebežne. Takže poďme. Chlapi. Prvá strana. Úspešne. Fajn, prvý gól. Katarína bola dvakrát úspešná, takže záleží od toho, ako to dopadne teraz. Takže Katarínky rozstrel vyrovnaný. Má do tretice. Tretia úspešná strela, fajn, pozrieme sa na to, aká je na to druhý pád. Takže opäť rýchlo 3 strely. Prvá, vo vnútri. Druhá. Takisto vo vnútri. A do tretice, tretia vo vnútri, ale času nemáme veľa, takže druhé miesto, tretie miesto je absolútne jasné, je to Katarínka. No a páni, vy klasicky, iba raz papier, kameň, nožnice, takže to absolútne jasné. Druhé miesto, prvé miesto, samozrejme gratulujeme, Certifinová spoločnosť Bet at Home.